What's up traders, aktuálne sa nachádzate na mojom novom YouTubeovom kanáli, ktorý sa bude venovať v drvivej väčšine teda iba hlavne Forexu a Forex lifestyle a týmto veciam, pretože ja sa reálne venujem Forexu viac menej už 4 roky aktívneho tradovania, či už na live účtoch, alebo demo, alebo FTM. Aktuálne som profitový viac menej už rok a niečo a rozhodol som sa teraz zdieľať túto celkovú moju cestu a celkovo ten Forex lifestyle aj celkovo Forex môj život, ako to celkovo u mňa prebieha. Na sociálne siete, na Instagram a TikToku to riešim viac menej už 2 mesiace, kde aktívne non-stop ukazujem všetky svoje výsledky, všetky svoje obchody a všetky tieto veci. Dokonca na mojom Instagrame nájdete aj My FX Book, kde je vlastne tracking môjho účtu, live účtu za posledný pol rok, kde je zhodnotenie viac menej nejakých 70%, plus tam mám ďalší tracking toho istého účtu, kde to tiež celkovo dokazuje, že to je naozaj real. Plus tam mám svoje certifikáty z FTMO, plus tam mám ďalšie štatistiky mojich obchodov a týchto vecí, takže ak mi náhodou nechcete veriť, tak nemusíte veriť. A tam sú všetky proste moje výsledky, že aké naozaj mám a že to proste nie je žiaden fake alebo niečo, pretože to je posledné, čo by som aktuálne chcel robiť, je to, že by som tu išiel skemovať nejakých ľudí alebo niečo. Vidím, že na TikToku a Instagrame to má dosť úspech, že vás to zaujíma, že vlastne máte celkovo zlé skúsenosti s inými tradermi, s inými nejakými companies, ktoré proste vás väčšinou skemovali a ja som sa rozhodol to, že to chcem vlastne vyvrátiť, pretože keď som ja hocikomu povedal, že som trader a že sa teraz živím forex tradingom a týmto veciam, tak sa mi vysmiali, že to je blbosť, že to sa proste nedá, že to je scam, celý forex je scam, ale nie je to tak. A preto som sa to rozhodol zdieľať tu a dokázať vám to, že to nie je proste fake, nie je to scam a že sú tu reálne ľudia, ktorí vás to chcú aj naučiť, aj vám to ukázať, že to proste je všetko real. A keďže teda dosť veľký dopyt bol potom aj na TikToku, aj na Instagrame a veľa ľudí mi potom písalo to, že či by som teda nespravil nejaký YouTubeový kanál o tom, kde sa budem venovať viac menej tradingu, pretože na Slovensku myslím si, že nemáme absolútne žiaden normálny nejaký Forex kanál alebo tradingový kanál, možno tam nejaké malé sú, ale nevidel som tam nejakú extra pridanú hodnotu toho, že ako by ten tradingový kanál reálne mal vyzerať. Viem, že v Česku máme asi dvoch, ktorí sú viac menej legit. Ani jeden z nich sa viac menej nevenuje Forexu ako takému. Jeden tu je samozrejme Jacob, ktorý sa venuje v drvivej väčšine teda momentálne autám. A potom tu je Jan Schreier, ktorý vlastne tiež sa venuje tradingu ako takému, ale na ten svoj YouTube a tieto veci nedáva absolútne skoro žiadne už obchody. Kedy si to robil, teraz sa zase zameriava viac menej na predaj kurzu a iných týchto vecí. Čo samozrejme nie je zlé, je to fajn. Prišlo mi to tak, že znova sa tu vytratil celkovo ten duch toho tradingu a každý tu len seluje kurz. Áno, samozrejme, ja mám tiež kurz, pretože je to fajn a chcem ľudí to naučiť. Je to od A po Z tiež vysvetlená moja stratégia, ktorá funguje extrémne dobre, kde mám 80% úspešnosť pri 1:1 risk rewarde. Plus tam mám skupinu, kde hodnotím všetky svoje grafy a tieto veci a určujem zóny, ktoré sú fajn, ktoré nie sú fajn. Čo primárne na tomto kanáli chcem ukazovať je to proste celkovo moje obchody a celkovo to, že ako som zmanažoval nejaký obchod. A keď sa budete chcieť naučiť moju stratégiu, je to čisto na vás, tak si to vlastne ten kurz tiež poriešiť. Čo ma vo Forexe najviac zachránilo, čo som sa stal vďaka tomu profitovi, boli proste kurzy. Ja som rok a pol som sa učil Forex sám, že som si pozeral YouTube videá, pozeral som si nejaké iné nejaké stratégie, tieto veci. Sice som sa voľačo naučil, ale proste nič mi nedávalo dokopy nejakú logiku. Keď som si kúpil ďalšie kurzy, ktoré mám momentálne absolvované, 5 kurzov ich mám, tak som si dal nejakým spôsobom dokopy a začal som sa učiť nejakú tú stratégiu, ktorú som si potom vyvinul do niečoho vlastného, čo je mne prispôsobené a funguje to extrémne dobre. Ale samozrejme vo všetkom je disciplína a vo všetkom je risk management a tieto veci. Keď máte dobrú stratégiu, to neznamená, že budete profitoví, pretože potrebujete sa v tom naučiť nejakým spôsobom žiť a behať v tom celkovo, pretože stratégia je jedna vec, ale psychológia a mindset je niečo iné. Dnes som vám ale teda chcel ukázať môj posledný obchod, kde som zarobil 2000 niečo eur na svojom FTMO účte a zároveň vlastne som robil popri tom aj challenge, kde som vlastne pasol challenge za 24 hodín. Sice to bol extrémne high risk, túto challenge som robil na extrémne high risk, pretože ja aktuálne mám už 3 FTMO účty a nedávalo mi logiku nejako ďalej postupne pomalečky si zbierať na ďalší. Radšej som to chcel teda spraviť veľmi, veľmi rýchlo, pretože nechcem strácať mesiac, že by som robil nejakú challenge proste. Keď náhodou prepálim účet, tak si kúpim proste druhý, vybavené. Buď to spravím na šupu alebo nie. Toto je ale samozrejme môj absolútny rekord, čo sa mi podaril za 24 hodín
ním spraviť challenge. Ale chcem vám ukázať jeden ten najkrajší obchod, ktorý tam bol a hovoril som ho aj mojim študentom teda. V mojej skupine som to ukazoval celkovo to video, že čo pozerám a prečo ten obchod by som chcel zobrať. Ak by ste chceli ešte predtým vidieť môj setup, tak môj setup vyzerá nejako takto. Mám tu vlastne akéby 3 monitory a mám na každom nejaké tie grafy. Jeden, druhý, nič extra špeciálne. Toto je konkrétne ten obchod, ktorý vám momentálne chcem ukázať. Ale na to sa switchnem na hentú kameru, aby som vám to pekne vedel ukázať so screenom celkovo, takže poďme na to. A celkovo sa teraz nachádzame v našom fóre, kde ja zdieľam všetky moje grafy, kde zdieľam v podstate rozbor všetkých absolútne grafov, na ktoré ja pozerám. A tu som to aj teda vysvetloval, že prečo ten obchod chcem zobrať. Čiže toto bolo zdieľané v podstate pred asi 4 dňami, alebo tak, ono to bolo, niekedy v štvrtok to bolo zdieľané a celkovo obchod prišiel v piatok. Tuším, že piatok. Mňa môže byť zaujímavá táto 50 FIB, pretože môžeme sa pozrieť doľava, vidíme tu reakcia, boom, tu reakcia, tuto reakcia, čiže táto zóna môže relatívne fungovať, s tým, že samozrejme môže fungovať aj. No a túto zónu, ktorú teraz vysvetľujem, tam je presne tá zóna, na ktorej som spravil challenge a na ktorom som zarobil 2200 € na FTMO účte fundovanom, takže toto bolo ono a takto som to hovoril presne aj mojim študentom. Toto, ako sa teraz blížime na trendovú čiaru, aj z 200 EMA, aj 200 SMA, pretože SMA celkom dobre funguje na GJ. Samozrejme, k týmto videám majú prístup všetci, ktorí majú zakúpený akýby master kurz, majú to lifetime, čiže majú tam kompletný kurz s celou mojou stratégiou, plus tam majú týždenné takéto analýzy. Ak by ste nechceli teda celkovo master kurz a nechceli by ste vedieť moju stratégiu, ale chceli by ste iba tieto videá, tak potom tam máte akýby mesačné predplatné za 49 €, kde budete mať dostupné tieto videá. Ale teda hovorím, master kurz je lepší, teda viete celú tú moju stratégiu, že ako sa ja na to pozerám. No a teraz vám ukážem to, že ak som to celkovo zmanažoval. To je teda screen z môjho FTM účtu, ako môžete vidieť, tak je tam 110 000, takže som spravil v podstate challenge, čiže 10% tam je, čo je fajn teda. No a akým spôsobom som toto vlastne riešil, aby som vám to pekne ukázal, tak bolo to veľmi jednoduché, používam veľmi jednoduché parametre a toto bolo absolútna ukážka toho, že aký trading dokáže byť jednoduchý. Môj absolútny základ, čo tu bolo, tak bolo to, že mal som tu akéby trendovú čiaru, je absolútne jednoduché a čo som hlavne hľadal, bolo to, že vlastne dotyk trendovej čiary, kde by sme mohli dať teda nejaký ten sell, čo samozrejme môžeme vidieť už teraz, že to rovno fungovalo, ale ja čo som tu použil bolo EMA, pretože EMA pre mňa je také nejaké ďalšie potvrdenie. EMA samozrejme pre mňa nie je nič extra silné, ale je to podľa mňa fajn občas používať. Ja tam mám ďalšie potom potvrdenia, ako sú Fibonacci a tieto veci používam. Tuto myslím si, že Fibonacci nebolo, že žiadne. Ja nie, bolo tu Fibonacci, bolo tu z tohto presne Viku. Bolo tam 61. Čiže keď sa na to pozrieme, tak pre mňa tento obchod bol absolútne no-brainer, pretože som tu mal strašne veľa konfluencií. Mi proste ukazovali, že tam príde určite nejaká reakcia. Ja nikdy neviem úplne presne, že aká veľká tá reakcia bude, ale zrovna pri GJ viem, že to mohlo byť celkom dosť. Čo znamená teda, že ja som pri tomto obchode mal niekoľko konfluencií a to bola vlastne trendová čiara, 200 EMA, 61 FIB, potom tam bolo 200 SMA, a myslím, že tu je ešte aj okrúhle číslo. Je tu 192. Čiže veľa konfluencií a preto pre mňa tento obchod bol no-brainer. A ako môžete vidieť, ja som ešte aj tak potom čakal. Toto bola v podstate moja zóna, ktorú som ja pôvodne chcel brať. Ale čakal som, že prídeme skôr na 200 SMA, pretože 200 SMA bolo niekde tuto. Toto bola v podstate noc, kedy ja viac menej sa snažím netradovať a nebyť v otvorenom obchode cez noc. Čiže tu môžeme vidieť dole na spodku na skrine, že to bolo vlastne polnoc, 1 hodina, 4 hodiny, 5 hodín, 7 hodín a niekde tu som sa v podstate zobudil okolo 9 a vidím, že v podstate naša cena ostala v nejakej tej konzolidácii, čo pre mňa znamenalo to, že áno, tá cena tam nejakým spôsobom reaguje a stále zatiaľ nevie úplne, čo spraví. Keďže som ja ale vedel, že máme strašne veľa potvrdení na to, že ten obchod pôjde do selu, tak ja som vedel, že tuto dám entry. Môj stop loss bol pôvodne nejak takto, len ja som si to potom zmenšoval, čo znamená, že ja som tuto proste vstúpil, dá sa povedať, že skoro sniper entry, tam nejakých, no nie je to sniper, 10 pips tam bolo možno drawdown, ale to je absolútne nič. S tým, že môj cieľ bol v podstate niekde tuto dole,
A už keď som potom videl, že tuto sme zlomili našu takúto mini zónu, mini support, tak som vedel, že to už viac menej pôjde dole a už to pôjde môjim smerom. Ja reálne neviem, koľko dôkazov ešte chcete. Ďalší fundovaný účet, sleduj to. Pomaličky to tam bude. Z môjho entry to spravilo 144 pips, ja som to uzavrel niekde na 120, čiže absolútny win, veľmi jednoduchý, krásny obchod. Tým pádom ja som tuto hneď splnil challenge, čiže som bol rád a v podstate tuto niekde som aj vypol svoju pozíciu. Keď sa môžeme pozrieť, tak celkovo to padlo oveľa viacej, čiže akože kľudne by sme to mohli držať na 330 pips, ale ja radšej tuto si vždy uzavriem a mám vybavené. Ja som tuto rovno požiadal o payout cez FTMO, takže ja som spokojný. Pôvodne, čo som ja ešte potom pozeral, bol akýby break a retest tejto zóny, čiže jak to išlo sem, potom som očakával, že to proste príde znova sem a pôjde to dole, čo sa pekne krásne stalo. Čiže môžeme vidieť, že to proste prišlo znova na ten môj mini support, teda už vlastne rezistenciu a boom, drblo to ďalších okolo 320 pips. Čiže toto bol môj obchod na GJ, kde som zarobil okolo 2000 a zároveň som splnil na druhom účte toto FTMO challenge. Na šupu krásnu. Čiže v podstate do tohto obchodu mali prístup viac menej všetci moji študenti masterkurzu a plus mali všetci študenti, ktorých si zaplatili predplatné, aby mali tieto weekly breakdowny. Ja v týchto weekly breakdownoch nikdy nehovorím presné entry, nikdy nehovorím presný take profit a stop loss, pretože tieto veci sa odvíjajú od toho, že ako sa vyvíja celkovo market. Ako aj tu ste mohli vidieť, že si moja zóna začínala viac menej tuto, čiže ja by som entry v podstate mal mať niekde tuto už, ale ja som čakal, čo sa stane a ako bude sa vyvíjať noc. Keďže som videl, že tuto máme tú konzolidáciu nejakú, tak som vedel, že proste pôjdeme dole. Čiže tak či tak by ten obchod vyšiel, keby vstúpite na začiatku zóny, ale proste takto som získal oveľa lepšie entry. A preto nehovorím presné entry, pretože vždycky čakám, čo sa stane. Tu potom ešte máte výsledok môjho FTMO challenge, ktorý som robil za 24 hodín, ktorý som ukazoval aj na Instagrame. Sledujte to, veľmi krásna krivka a tu sú ďalšie v podstate obchody. Vidíte, že keby iba 2 dní sa tu obchodovalo viac menej, alebo 2 dní boli uzavreté obchody, čo vlastne znamená, že to je keby do 24 hodín. Tu ďalej môžete vidieť, že average profit je 100, average loss 0, pretože som mal 100% win rate a toto boli všetky v podstate obchody, ktoré som zobral. A potom vlastne deň na to som splnil ďalšiu challenge. To bola konkrétne táto challenge, sledujte to. Začiatok nebol úplne ideálny, tu som mal pár prehier, ktoré neboli nejak extra rapidné, ale potom krásne bum bum bum, pekne krásne do profitu. Tu môžete vidieť ďalšie moje obchody, ako môžete vidieť, prvý deň bol viac menej strata a potom tu boli ďalšie wins. A plus tu máte 77% win rate, 2.0 je average risk reward a tu máte takto obchody, ktoré som v podstate bral. Čiže nejako takto vyzeral v podstate môj obchod, ktorý bol veľmi, veľmi pekný za mňa, veľmi vydarený a fakt až ukážkový, že ako by sa malo reálne tradovať a aký tam je reálny manažment. Toto vám strašne veľa ľudí keby nevysvetlí a furt vám len hovoria, že kúpte si kurz a potom vám už hovno k tomu vysvetlia a nič vám k tomu nepovedia. U mňa, keďže sa snažím vám ukazovať naozajstný real trading, je to, že vlastne ak si aj ten kurz kúpite, tak potom tam máte týždenné analýzy furt non-stop a non-stop vám ukazujem to, že ako sa pozerám na tieto grafy. Mám strašne veľa skúseností napríklad s tým, že niekto si kúpil nejaký kurz a potom sa mu v živote neozval a tieto veci, to mňa teda určite nemusíte čakať takéto niečo, takže viem, že sa tu nájde určite niekoľko ľudí, čo im povedia, že hej, spravil si síce profit na FTMO účte, ale to neznamená to, že to aj naozaj vyťahneš. Tak áno, vytiahol som to, ja som momentálne prestal tradovať na tom účte a už čakám iba na payout, kedy príde. A takto by sa to naozaj malo s FTMO účtami robiť, to, že získate tam nejaký profit, dáte si tam nejaký cieľ 3-4%, okamžite v tom momente stopnete tradovať a potom si už len čakáte na payout. Potom tie peniaze, ktoré vám prídu, si hodíte na svoj live účet, možno si kúpite nejaký ďalší challenge a ďalej obchodujete. Čiže takýmto spôsobom tie peniaze proste by ste si mali furt otáčať z tých FTMO účtov a čím viac vyťahnuť z FTMO účtov a zároveň si aj vkladať na svoj live účet, ktorý mám ja tiež live účet. Ale tam moje financie celkom na live účte hovoriť nebudem, pretože to sa nerobí. FTMO účty vám kľudne budem ukazovať, ale live účet vám určite ukazovať nebudem. Tam máte iba štatistiky a percentuálne zhodnotenie, ktoré som ukazoval a to je asi tak všetko, čo ukážem. Takže nejako takto vyzeral môj obchod. Kľudne napíšte do komentárov, že čo by ste chceli vedieť viac o tradingu, čo by som vám možno mohol viac ukázať, alebo že ako inak pozerať sa na tie grafy alebo niečo, hoci čo vám napadne. Poprípade, ak sa chcete naučiť naozaj real trading, tak máte dole masterclass, ktorý si môžete poriešiť.
odskočiť. Je to lifetime, čiže ak to raz zakúpite, máte non-stop prístup ku všetkým mojim grafom, ku všetkým lekciám v kurze a aj keď pribudú nejaké nové, tak to už máte v podstate stále v cene. Samozrejme, čím viac tam bude informácie pribúdať, tým bude stúpať aj cena celkového kurzu, pretože tam bude oveľa viac informácií. Ak si nechcete kupovať celý kurz, tak máte kľudne týždenné analýzy, kde v podstate v 40 minútach zhodnocujem všetky kompletné grafiky, na ktoré sa pozerám. To sú vlastne menové páry, je tam aj S&P, je tam aj Gold, je tam Silver a tieto veci. A dúfam, že sa vám tento kanál bude ľúbiť, pretože vám fakt chcem ukázať real trading a nechcem vám tu selovať iba nejaký kurz alebo niečo proste. Chcem vám ukázať naozajstné obchody, naozajstne ako to celé funguje. Takže dajte to keď tak odber, vidíme sa.